Vysielanie rúžové, dobre? Nemáte make-up na sebe? Už som si dala dole, aspoň podstatné. Idem začať. Cítite niečo? Dá sa to vydržať? Ide o radiofrekvenciu bipolárnu. Je to radiofrekvencia s ihličkami. Tými ihličkami sa dostávame do vrstvy kože, kde sa nachádzajú fibroblasty, za pomocou ktorých dochádza k tvorbe kolagénu. Ten sa vytvorí v priebehu pol roka. Ten kolagén má taký efekt vypnutia kože. Teda tento efekt je viditeľný naozaj až za pol roka. V závislosti od typu pleti alebo stavu kože sa potom doporučuje aj opakovanie. V prípade tejto pani to nie je nutné. Teraz som si vyčistila pokožku a dochádza aplikácii. Tento stroj sa mení intenzita, hĺbka, do ktorej sa ihličky dostanú, aj dĺžka pôsobenia impulzu v závislosti od hrúbky kože. Teda každá lokalita má iné nadstavenie. Toto ošetrenie nesúvisí so slnečným žiarením, takže sa dá aplikovať aj cez letné obdobie. Dá sa to vydržať zatiaľ? Teraz si to idem dať na očnú oblasť. Až do hĺbky 1,2 mm okolí očná. Rozdiel je medzi týmto a týmto vočím, že toto je vyššie nadvihnuté. Aj tá nazolabiálna riha 1 je taká plytkejšia oproti tejto. Celá vlastne polka tváre má taký liftingový efekt. Pacientka má tu zákroku. Teraz im dám okuliariky. Červené svetlo.
na celkové skľudnenie. Poprosím vás tváričku trošku bližšie ku mne. Bližšie ako... Tak? Asi tak, no. To sme si nenaplánovali. Dobre. Natočiť, tak, alebo... Tak, dobre, takto ste fajn. No a pustím akurát to červené. Trošku tváričku sem takto bližšie k tomu svetielku. Po zákroku som použila červené svetlo na celkové skľudnenie pokožky a na stimuláciu tvorby kolagénu.